Ahojte, ja vás zdravím. Dneska o trošilinka skôr, pretože idem na masáž, budem mať fantastickú masáž siestu a nestihla by som potom vysielať o 9. Šidlo prestane. zase mi tu sa hrá s týmto z nohou v statívu. Takže dnes otázočka. Dostala som v skupine Pedik a kurzy s rybiškou otázku. Ako pôsobí rok na vzor košika? Je to otázka od začiatočníka, takže si to zopakujeme všetci. Košiky, alebo teda vzory a vypočítavanie vzoru na košiku sa ráta tak, alebo sa to počíta tak, alebo sa to pripravuje tak, že počet dierok, koľko je na dne, akomkoľvek dne, trojuholníkové, hranaté, obdĺžnikové, gulaté, vieročka, čau, tak má určitý počet dierok. A vzor sa vyratáva tak, že počet dierok deleno tromi, zostatok 0. Potom počet dierok deleno tromi, zostatok 1 a počet dierok deleno tromi a zostatok 2. A vždy každý tento jeden vzor, alebo teda tento počet, vytvára potom iný vzor košika. Takže keď budeš pliesť, trebárs, Ingrid, čau, teraz to je pre teba vysielanie, Gabika, ahoj, frontová. Takže toto počítanie sa robí tak, alebo teda ten počet dierok, že zoberiem si, keď chcem robiť vzor špirálovitý, zoberiem si jeden prúd pedigu, zoberiem si jeden prúd tmavohnedého pedigu trebárs a jednu LH šnúru, ktorá bude melírová s hnedým. Aby mi to vytvorilo, dajme tomu špirálu, tak musím mať deleno tromi a zostatok 2. Ale nedá sa to vypočítať matematicky, lebo ti to vyjde, dáš si, dajme tomu, 32 deleno 3, ti vyjde voľaké číslo, 4x8, 3, tak ti vyjde, mala by si, budeš mať stĺpiky. Ale keď ti vyjde, že 32 alebo 33 budeš mať a deleno 3, to je zase ti vyjdu stĺpiky. A 34 deleno 3, tak si vyrátaš, že ti vyjde, jeden by tam mal byť zostatok. Takže tam budeš mať špirálu budeš mať vo vnútri košika a zvonka budeš mať taký striedaný ten vzor. A keď napríklad na našom príborníku, kde máš 17 dierok, si vyrátaš, tak ti vyjde 3, 3, 3, 3 a zostanú ti 2 kúsky, tuším. A vtedy ti ide pekne špirála dohora. Takže vždy je to na základe toho počtu dierok, ten vzor vonkajší, vnútorný, alebo teda keď chceš mať, dajme tomu, šachovnicovú tú stenu, tak to musí byť deliteľné tromi a nesmie tam zostať žiadny zbytok, žiadna dierka navyše. A potom ešte, keď robíš šipkový vzor, tak aj vtedy sa to potom troška inak ukladá, tuším. Ale pri šipkovom podstate je to jedno. Takže toto by bolo všetko k otázke, ako ovplyvňuje počet dierok pletenie košikov z pedigu. To bola, áno, toto je celá veda, Ingrid, úplne jednoduchá veda. Asi troška popredu, lebo ja to tuším, som to vysvetlovala, tuším v základnej škole pedigu, nie som si stavala, kde som to vysvetlovala, alebo možno v strednej škole pedigu. Takže toto je také ozaj jednoduchý základ a podľa toho to potom si vieš vytvoriť vzor na svojom košiku. Takže toto by bolo tak všetko pre vás všetkých, ktorí sledujete a ešte ma nepoznáte. Volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v podli tvojho domova. Viacerí ma poznáte aj pod prezývkou Rybiška. Vy, ktorí ešte nie ste v skupine Pedika kurzy s rybiškou, pridajte sa k nám. Včera sme zase pridávali zo pár Editka Mušinská, ahoj. Včera sme pridávali zase nejaké nové dievčatá.
Už som vám tam dala video, Ľubka Dufeková potrebovala vidieť, ako nadpája elhašnúru, takže už tam máte medzi videami videa. A dievčatá, majster uzavierok čaká. Ďalšie ste pribudli, teším sa veľmi. A je to naozaj vymazlený kurz. Naozaj vám ukážem také tipy, ako sa pletie široký košikársky cop a ramovú uzavierku, finty a také vychytávky, upliesť ten rám na vrch košika, pretože ono zo začiatku, aj ja keď som plietla, tak sa mi to motalo a nevedela som, na čo si mám dať pozor, na čo mám pozerať. A rovnako aj pri širokom košikárskom cope. Keď vám ukážem tú fintu, že ako sa dá zapracovať to posledné zapletanie, tak naozaj si poviete, že pánečku, že som toto nevedela skôr. Takže, a je to kurz, online kurz v skupine Majster uzavierok, tuto na Facebooku. A už máme takú účastničku, ktorá mi poslala mail, že ona nemá Facebook a kvôli tomuto kurzu sa prihlásila na Facebook, tak to si vážim úplne maximálne. A v podstate tento kurz je prvý a posledný tento rok. Už ako ešte nikdy to takto nebolo, ešte nikdy takto nebol a je posledný v tomto roku, aby ste o neho neprišli. No a je to asi na dnes všetko. Ešte e-shop www.rybiška.sk. Prúty si môžete kúpiť v mojom e-shope. Vy všetci, ktorí ste v 5-dňovom online kurze Kľúč do sveta Pedigu. Ahoj, Gabika. Kľúč do sveta Pedigu. Tam máte komplet všetko vysvetlené, ukázané. Máte tam tlačítko do e-shopu, aby ste si kúpili základný balíček. Dneska išli základné balíčky. Takže vy ďalší, ktorí pletiete, teším sa na košičky v našej skupine Pedigo kurzy s rybiškou. Takže tam sa prihláste a je to naozaj všetko a ja idem na masáž. Majte sa krásne a do pletenia.